Irenka. Chvíle očakávania. No, sú hrozné. Tak keď sme išli k nám domov po tej ceste k bytovke, mala som trošku zmiešané pocity, strach. Počúva, neviem teraz. Mám strach len ja, alebo aj ty? Ja sa bojím viac možno ako ty. Hej. Dopadlo to tak, ako to dopadlo. Myslíš, že nás bude niekto čakať? Mali by. Určite. Určite. Vedia o A nás. kto by to že mohol príde. tak byť? Vnúk? Obidve Dcéry? dcéry určite by Hej. mali byť doma, aj s malým. A Zaťko neviem, či je doma. Mrzí ma to. Ale čo už, nič s tým nespravím. No, auto asi nestojí doma, tak mladý nie je doma. Ale deti určite sú. Tešíš sa? Teším. Uvidím malého. Veľmi ti chýbali? Tak chýbajú mi deti, samozrejme, že mi chýbajú, ale 2 mesiace som malého nevidela. Hlavne som zvedavý, ako ťa privítajú. Dúfam, že Koľky ťa otvoria. privítajú. A dúfam, že Počkaj, myslíš, že otvoria. nám neotvoria? A kľúče mám. To aj také sa môže stať? Nestresuj ma, prosím ťa. Nie. No moja, to určite nie. Dohodli sme sa na niečom. Na čom? Na niečom. Dobrý deň. Ahoj. Nie, ani dobrý deň, ani žiadny deň. Nezaujíma ma to, mami, na niečom sme sa dohodli. sme sa dohodli? Na tom sem nikto nepôjde. Ale poď ďalej. Nie, nepôjde. Prestaň. Ja som tiež niečo povedala, nechci, aby som tu začala vykrikovať teraz. Prestaň. Nikto. Prečo? Pre nás, lebo som ti niečo povedala. To, čo nám ty robíš, jak nám ty ubližuješ, toto, čo nám ty toto čo má znamenať? Čo mám robiť? Nedá sa povedať, že by mi nadávali. Proste povedali si svoj názor. Boli dosť kruté. Jednoducho som nenachádzala slov im odpovedať na nič. Čo toto má znamenať? Nezaujíma ma to. Gaba. Nezaujíma ma to. Teraz ťa mali zaujíma, keď treba točiť, ale celé 3 mesiace ťa nezaujíma. Čo je s nami? To, čo mi povedali, to sa odpustiť nedá. Čo kričíš po Hovno mne? kričím. Počúvaj ma. Môžete sa naspäť otočiť a odísť. Dovidenia. Nekrič po mne. Odchádzame. Nekrič. Nevidela som ani malého. Pretože ho stále otáčala iným smerom. A povedala mi, že 3 mesiace som sa o nich nezaujímala a zrazu prídem domov a chcem ho vidieť. Nechaj ma. Gabika, Nechaj ma, lebo olutujem. Uvidíš, olutuješ to aj ty, olutujem to. Počkaj. Myslím si, že preto reagovali takto, lebo sú ovplyvnené niekým. O kom som si myslela, že je to človek, ktorému môžem veriť. Nechaj ma, Viola, čo ti vysvetliť. Čo mi Áno? chceš vysvetliť? Počuj, nekrič so mnou. Už ide pre mňa Mišo s Pejtom. Dobre. No, vysvetľuj, rýchle. Nekrič po mne. Nie? Ja viem, že som vám spôsobila veľa zlého, Áno. mňa to strašne Tak na čo mrzí. si sa sem Áno, napchala? kam pôjdeme bývať? Vieš, máš to už premyslené? Kam pôjdeme? Nie, čo? Nerobte mi to. Čo? Kto ti Gaba, čo? počúvaj. Gaba, počúvaj. Mám reálnu šancu vyhrať 500 000. Nás Vieš, to akú nezau... šancu? Mám. Rozmýšľaš? Áno, mám. Nie, ja sa tu Gabika. nebudem... Ja sa tu Gabika, nebudem nerobte nikým mi to. opičiť. Čo nerobte mi to? Dovidenia. Gabika. Pre mňa si mŕtva, pre mňa neexistuješ mne, nevolaj sem, nechoď, A prídeš dohodli sem, sme sa na niečo, nie? prídeš sem. Nehnevaj sa, keď mi niekto povie, že som pre nich mŕtva, tak to sa odpustiť nedá. Mala si byť, nemáš Gabi. byť. Odchádzam, Mala že? si vnúka, ber mi tašku odo mňa Gabika. od kočíka, som povedala, že mi ber tašku od kočíka a dovidenia. Poď, Irenka, toto nebolo privítanie, aké sme čakali. Ani nebude. Poď. Poď. Nestojí nám to za to. To je tu. Je kút. Kľud. Ale nezaslúžila som si to. Irenka, to teraz nie je o tebe, ty si to určite nezaslúžiš. Nikdy som nikomu neublížila. Myslela som si, že som svoje deti vychovala dobre, ale asi som niekde spravila chybu. Možno tým, že som im vždy všetko dala. Nikdy sa nepýtali, odkiaľ. A toto je vďaka.
Tak som sa tešila, že ju uvidím. Dobre, poď. Pôjdeme niekde inde. Nie je to tvoja vina, tak sa teraz netráp. Zdá sa mi, dokonca som o tom presvedčený, že okolie, a to blízke okolie Irenke ubližuje viac ako pomáha, pritom si myslím, že zaslúži si viac podpory. Jednoducho to dcery asi nezvládajú. Pôjdeme niekde, kde budeme sami. Poď. Mrzí ma to. Ale teba nemá čo mrzieť. Nie je to tvoja vina. Dúfam, že som Irenke bol teda v tej dosť kritickej chvíli oporou. No. Už je lepšie? Kľud. Myslím si, že preto reagovali takto, lebo sú ovplyvnené niekým. O kom som si myslela, že je to človek, ktorému môžem veriť. Vážila som si ho, ale asi ho už nikdy nechcem vidieť. A je to môj bývalý priateľ. Je to ten človek, ktorý ma niekoľkokrát ponížil. Nielen doma pred deťmi, ale aj keď sme boli v spoločnosti niekde a vybuchol od nervov, tak som bola všetko, možno len nie človek. Čo kúkáš, mi kuzera? Myslím si, že za to vyskočil do Juraja, lebo žiarli. Rada by som strávila zbytok svojho života s takým mužom, jak je Juraj. Pretože ma podržal, vypočul ma, porozprávali sme sa.